Ahojte, mám tu ďalší balíček, tentokrát Českej Fortuna ligy, sérii 1 2022-23 Premium. Takže balíček sme ešte v našom shorts videu nemali, tak sa poďme pozrieť, čo ukrýva. Táto séria bola celkom nabitá aj v Premium balíčkoch, tak možno, že budeme mať šťastie na nejakú lepšiu kartu. Michal Friedrich, Baník, Emil Tischler, Pardubice, Marios Porzitidis, Liberec, SKS Václav Jurečka, Zlín Jakub Janecký, Antonín Rúsek Olomouc, Redka Hradca Králové Adam Vlkanova, limit 3,49 a posledná kartička je Tomáš Krigar Teplice na Elite, takže najlepšia kartička je táto. Ďakujem za sledovanie, kľudne si dajte odber, budeme pokračovať v takýchto videách. Ahojte.